nejhorší štědrý večery v svém životě. To jak si vybavil? No, nic si nevybavil a jsme v pekle, v piči. V plínkách jsem tu jak nějaké decko, čo má hen ten vyšvácal, ten uchylák s tu velkou klobasu, čo mi dal čapáka na hlavu. A teraz sa mi tu parí ryť v tomto terárku. No a ja som somár. Ne, ty si kokot. He, tam sú všetci, ktorí unesú. To je ta kapela ZZ Top, ale ty sú tu asi dlho. Dúfam, že to není nejaký pokus, že sa tu nebudeme musieť páriť. Ahoj, Piťo. Serus. Vieš, prečo ťa tu ja mám? Ty kokot, nevím, čo tu mám nejaký koncik, ale však ja nehrám metal. Ja hrám fekál. Ty budeš môj malý batolátko. Budeš mi roznášať darčeky mojim kamarádom tuto v pekle, čo pri kotloch musá variť celý čas. Čo si kokor, však ja nebudem roznášať v pekle darčeky, tak čo z toho budem mať ja? Však ja ti za to zaplatím. Toľko reťaz zlatých ti ja dám, že ja ti porad chrbtica zhrbí. Jak ich budeš nosiť na seba? No tak za zlato budem roznášať darčeky aj v pekle. A nemohol by si mi dať prvému, ja sa už nevím dočkať. Jasné, tu máš. Čo si mi to dal? Hrnec! Aby si sa mal podľa čoho ostrihať. Jo, jebem ja koláče, nákupy, stromčeky, jebem aj kolety, ale na darčeky. Aj keď som bohatý, mám rád tie momenty, keď mám vác, ako ty ostatní. Doma som schovaný, vovaný, s nohami, plutvami, kurvami, kaprami, jebeme! Trilión klikov, milión videný, milión klipov, už som si zvykol. Známejšie, jak ten bratatý dedo, nekúkaj na mňa, jak jeboty jebou, lebo pridem ja a Moloch a na Vánoce nebude ani kokot. Ani piča holá, iba moje vajca, vánočné kule, na pravci škule, otrčíme bule. Prvýkrát v živote pekelné Vánoce, vás to len domoce, zhoria vám domy, autá, lesy, budete mať desi, Ježiško není, zuby ti pení, darček štení, čerti tvár ogení. Prídeme k vám, nebudeš sám, pridaj sa k nám, spravíme flám. Vojna je v nás, zničíme vás, ja a rytmám zná, aj s Molochom. La, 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 la. Jo, jo. Vánočná opekačka. 2013. Keď chceš ďalšie takéto barové vychytávky, tak klikni sem na subscribe, alebo subscribe.